Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu v podsérii menom Robomisia Slovensky. Čaká ma posledná úloha v časti cyklická výzva. Meno levelu je dvojitá dráha. Môžem tu použiť 8 blokov. Mám tu dve červie diery, pár. Je jasné, že z tejto hornej sa musím teleportnúť do tej dolnej. A musím nájsť opakujúci sa vzor. Pôjdem tou spodnou časťou, pretože tá horná časť je presne rovnaká. Tak najskôr budem letieť o 3 rady dopredu, opakuj 3-krát, leť vpred. Keď to ešte odsuniem, asi budem vytvárať ešte cyklus, ktorý to všetko zastreší. Takže 3-krát, potom 2-krát vľavo. Tam mi blok nič neušetrí, opakovací blok. Môžem to použiť takto, som tu. A potom znovu letím 3-krát vpred a 2-krát vľavo. Takže toto môžem vnoriť do takéhoto cyklu. Opakuj 2-krát. Tým sa dostanem až sem. Ešte musím letieť vpred. Toto všetko si zopakujem 2-krát. Doletím sem a ešte musím nakoniec mimo všetkých cyklov letieť 1-krát vpred. Napojím to a idem si to vyskúšať. Spustiť program. Vakata. Majte sa.